No, ale my všetci pôjdeme, proste, no, my všetci nás pozabíjajú, to je jasné, lebo však aj keď Putin išiel na Ukrajinu, tak mal zoznam ľudí, ktorí musia byť eliminovaní okamžite. Takže predpokladám, že by to bolo aj teraz tu. A okrem toho proste sa sem vrhnú aj Severokorejci, aj Čečenci, aj všetci. Takže záchody, chladničky, televízory. Panny. No, samozrejme. A deti? A deti? Keď už vidím takú osprostenú tetku, Ľudmilu z Hornej Dolnej, tak už mi lezie na nervy tými svojimi rečami, tak jej hovorím, a už ste vybrali, koho z vnúčat necháte, aby odvliekli? A ona sa na mňa zdesene pozrie. Ale viete, že niektorá tetka povie, že a čo mňa je potom, nech si vydú vnúč. Áno. A toto je to hrozné, čo sa stalo na Slovensku, charakterovo. Toto predsa nikdy nebolo na Slovensku, aby staré mamy, teda babičky, aby hovorili, je mi jedno, v čom budú žiť moji vnúci. Toto teraz hovoria voličky Fica.